Dedukovať môžeme, ale ja mám najradšej to, čo veda prináša naozaj akože exaktne. Exaktný najstarší budovný nástroj, priatelia. To nie, že by som sa chválil, ale skrátka, no, tento priestor, v ktorom ste teraz, je vlastne moje súkromné múzeum budovných nástrojov a ja sa vás budem že nie je taká dynamická ako iné kože. Dnes to už vieme inými materiálmi nahradiť, takže nemusíme chovať príklad na to, že by sme... Raz sa povedal, mal som taký veľký sen, že vyrobím presne profilu tej najstaršieho budovného nástroja, ale tým, že presná a okolo neho karma. Vlastne to sú budovy. Toto tu je spomenúča slovensko-polská pomocná pomoci. Struna vo vašom tele, hej, každá cieva vám takto normálne vibruje, hej, to je úžasné. A tu sa stretne, počkejte ešte. Tak to je posledný klavír rovkyčáky, z toho každý len ktorého pôjde. Keď privedia znovu, že je tu, a ja chcem, aby Slováci toto poznajú, to je taký predmet, ktorý hej, je zapísaná ako pamiatka UNESCO. Takže odtiaľ prichádzali týchto štieľa. No a na tých stenách si môžete všimnúť v 4 rohoch miestnosti sa nachádzajú. Ešte neviete, čo? A viete mi zaspievať nejakú pesničku alebo zarecovať nejakú vlastničku? My by sme chceli počuť Česku. Myku? Áno. Prišli, tanečným krokom sme do Zušky išli. V Zuške sme si piesni zaspievali a potom na workshopoch zatancovali. Kým ospravedlniť, že budeme sedieť, bod na stári. Dnes sme začali návštevou kaštieľa v Markušovici, tam bola zima, až mi klouby kraškali. Poďme sme všetci dole do hráčku držali, tam klavíry nám pekne hráli. Na večeri sme měli voláť, gazové světové. Ľudia len na iný poprostanie, aj na špagát. Buď pochválený, môj pane, za brata Vietu. Máte to som teda. Hej, ale len si svoj díke musíš vedieť, ne? Je nám zima!